Cítiť sa ako kráľovná, tak chlapík, je náš kráľ. Chlapík vylezie zo sprchy, nenáhy, doma pred zrkadlom sa obzerá a hovorí, že centimetr viac a som kráľ. Vedľa ide manželka a hovorí, no centimetr menej, si kráľovná. Takže... A to jak si myslel vlastne? To ako myslel? No, nechaj to. Co opýtaj, deti ti vysvetlia? Hej, sú aj iné veci dôležité. Deti, ako to je? No tak takto.